Tak sa chceme opýtať, že aká je podľa vás ideálna povolebná koalícia, o ktorej uvažujete? My vidíme dva varianty. A obidva môžu byť aj realistické. Jeden variant je, že postaví Smer stabilnú vládu ešte s jednou stranou, teda to bude silná dvojkoalícia. A tejto dávame prednosť, pretože bude mať možnosti reagovať na výzvy. A potom je druhý variant, že sa dá dohromady 5-6 strán vrátane Slovenskej národnej strany a vytvorí taký široký pravicový zlepenec. A bude to mať zase dôsledky, ako sme videli v rokoch 2010 až 2012. Takže ľudia si môžu vybrať. Ale my dávame prednosť stabilnej dvojkoalícii. Smer s kým? Poznáte naše pravidlo, že nekomentujeme prieskumy verejnej mienky a vôbec sa ani nejako nesnažíme niekoho vylúčovať alebo potvrdzovať pred voľbami, ale postavili sme si kritériá povolebnej spolupráce a tie sú veľmi jednoduché. Preto všetkým to je stabilita vlády, teda musí to byť nejaký partner, ktorý garantuje svojim poslaneckým klubom stabilitu. Ďalej dohoda na migračnej téme, aby jeden nehovoril tak a druhý onak. Potom chceme pokračovať v silných sociálnych programoch, to sú tie naše balíky, pripúšťame väčšiu adresnosť. Potom je to vec veľmi špeciálnych tém, ktoré sa začínajú objavovať, kde musíme mať rovnaký názor, a to je najmä otázka Nord Streamu, teda či Slovensko bude alebo nebude súčasťou prepravy ruského plynu. A chceme mať rovnaký názor v otázke pitnej vody, tam bude veľký súboj s Európskou komisiou. No a posledné kritérium je dohoda na príprave na predsedníctvo. Toto sú také kritériá, ktoré nás budú nejako dávať dohromady alebo nás budú rozdeľovať. Ale s týmto, týchto 5 vašich pilierov, čo ste ohlasili, skoro všetky strany s tým nemajú problém. Tak to je dobré. My úmyselne sa vždy tak jednoducho staviame k predvolebným udalostiam, že nie je korektné vylúčovať kohokoľvek alebo potvrdzovať pred výsledkami parlamentných volieb. To je taká neúcta potom k voličom. Nikdy sme to nerobili a robiť to nebudeme. Ale nastavili sme veľmi jasné kvalitatívne kritériá, na základe ktorých chceme hľadať našeho partnera. A rezorty by ste ktoré pustili? Otožme to možno inak, že ktoré by sme považovali za dôležité pre nás. No už vyberiem si jeden, na ktorom by mi mimoriadne záležalo, a to je rezort práce, rodiny a sociálnych vecí, kvôli tomu, že je to rezort, kde sa rozhoduje o minimálnej mzde, o tom, ako vyzerá zákonník práce. Tento rezort má významný vplyv na európske peniaze v boji proti nezamestnanosti. Toto je rezort, ktorý patrí tak prirodzene sociálnej demokracii, preto ak by som mohol oň zabojovať a bola by takáto možnosť, tak by som určite za stranu oň zabojoval. A máte ešte prezidentské ambície, pretrvávajú? Jo, netrapte ma s prezidentskými voľbami. Niekedy človek musí aj nejakú facku dostať, ja som dostal v prezidentských voľbách, ale som teraz absolútne sústredený na posledné dni kampane, chcem získať dobrý mandát, ak je to možné, na zostavenie vlády, postaviť stabilnú vládu, keď nám to vyjde, ale ideme do volieb s veľkým rešpektom, ale nič iné v tomto okamihu nezaujíma. S veľkým rešpektom a neradi typujete, ale koľko dávate Smeru? Nikdy som netypoval žiadne výsledky dopredu. Chceme taký výsledok, aby to stačilo ešte s jednou politickou stranou na zostavenie vlády, ktorá bude mať normálnu väčšinu v Národnej rade Slovenskej republiky, ale znovu s veľkým rešpektom k týmto voľbám pristupujeme.